Thank you.
Maťo, blahoželáme a bolo to doma, čo sa pritrafí iba raz za rok. Je to, čím je to iné? Tak je to iné hlavne tým, že tie trate poznám pred domácimi divákmi. Som veľmi šťastný, že sa podarilo vyhrať predné náhony, podarilo sa vyhrať triedu. Veľmi dobre sme na tom absolútnom poradí, s predným náhonom fakt super. Takže za to som veľmi šťastný a bolo to naozaj, sme si to veľmi užili a hlavne sme na testovali na majstrovstvá sveta. A keďže si doma, ktorá je tvoja najobľúbenejšia pasáž tejto rally? Určite to budú Herlany, pretože tam jazdíme dosť často na chatu. Tento raz si nemal čas sa zastaviť na chate. Chceli sme, ale fakt to nevyšlo. Čím bude Francúzsko odlišné od Nemecka? Tak verím tomu, že hlavne výsledkom pre nás. Nie, tam som mieril. Ale tak to hlavne a samozrejme trate budú určite iné. Myslím si, že tam budú viacej sedieť. Maťo bol doma. Cítil si aj ty ináč tú rally, alebo pre teba to bola len jedna z mnohých? Nebyla to jedna z mnohých, je to domácí rally celého týmu vůbec, je to Košice jsou jejich domovem a já už to beru jako svůj druhý domov, protože jel jsem tady po druhé, tratě jsou tady nádherné, závod se nám teďka povedl, takže brali jsme to jako test na Francii, takže můžeme být spokojeni. Co očekáváš od Francie, teda myslím od trati typu vo Francii? Jestli to bude podobné jako loni, jakože by mělo být, tak jsou to rychlejší místy uskákané tratě a myslím si, že i tady v Košicích byly některé úseky podobné Francii. Teraz vám predstavím tretiu najväčšiu posádku po všetkých tratiach roku 2014 na 42 ročníka. Slovensko, Česká dolica, Martin Kočí, Lukáš Kostka, predstavím slovo, ktorý dosiaľ s vzítom Citroenu ES. Publiky na 42 ročníku Rally Košice. Tu sú teda traja najlepší. Na treťom mieste Martin Kočí, Lukáš Kostka, na druhom Jožef Trenčený a Karlo Verba a absolútny výťaz v hodnotení majstrovstve Slovenskej republiky. Slovenskej republiky na 42 ročníku